Zdravíme vás, vážení zákazníci a sledovatelia. Dnes je sobota, my sme opäť na cestách v zahraničí. Ideme za našim dodávateľom, ktorý má pre nás pripravené 800-litrové repasované IBC kontajnery z potravín. Veľmi sa tomu tešíme, pretože 800-litrové IBC kontajnery zatiaľ v našej ponuke nemáme. Máme 300-litrové, 600-litrové, 1000-litrové, ale 800-litrové zatiaľ nie. Takže čoskoro pribudnú v našej ponuke na našom e-shope, takže nezabudnite nás sledovať a ak bude čas, pridáme nejaké videjko z nákladky alebo z výkladky týchto IBC kontajnerov. Okrem týchto IBC kontajnerov ideme nakladať aj plastové sudy, 70 litrové, tie čo sme nakladali aj minulé, ale ideme teraz nakladať aj novinku, 42 litrové súdky z potravín, ktoré majú horný vrchnák šrobovací, takže z toho sa tiež veľmi tešíme, že naša ponuka sa rozrastá o nový tovar. Nezabudnite nás sledovať a čaute!